Takže serus, zdravíte, DJ Grimaso. Chcel by som vám dneska ukázať 5 vecí, bez ktorých sa neviem zaobísť. Takže poďme na to, let's go. Prvá vec, ktorú používam každý deň, je samozrejme telefón. Moc už nevolám, málo už kedy volám, väčšinou všetko vybavujem cez WhatsApp. Aj hlasové správy väčšinou, keď šoferuješ, tak nemôžeš písať. A všetci sa naučili proste ísť online, takže vlastne si aj voláme, tým pádom aj v zahraničí, keď si na Wi-Fi, tak to vlastne aj ušetríš. Chápeš, to je super. A väčšinou, najčastejšie som na Instagrame, Snapchat kedysi, teraz už vôbec, jak zdochol. Druhá vec, bez ktorej nevylezem, sú peniaze, takže karta platobná. Nemám vôbec už ani hotovosť, väčšinou všetko riešim kartou. Tak je to najlepšie pre mňa. Ďalšia vec, bez ktorej si neviem predstaviť svoj deň, keďže som producent a veľa času strávim pri tvorení hudby, takže je to určite počítač. Či MacBook, alebo normálne veľký stolový počítač. Neviem si predstaviť bez toho fungovať. Najčastejšie používam na produkciu Cubase. Je to program, ktorý mám veľmi rád. Používam ho už asi 6 rokov a neviem si predstaviť bez neho fungovať. Nechce sa mi učiť na iných programoch a už ho mám zedený, takže takto Cubase for life. Takže štvrtá vec sú kľúče od auta, samozrejme auto. Potrebujem veľké auto, lebo veľa vecí prenášam, presúvam, takže mám Touareg, starší, rozmýšľam nad kúpou nového, neviem aké, ale tiež to bude niečo veľké, SUVčko. Jednoznačne SUV. Navždy. Piatá a posledná vec sú samozrejme topánky, bez ktorých si neviem predstaviť fungovať, keďže nechcem chodiť bosý. Samozrejme, že jedine topánky od Foodshopu. Momentálne teraz mám na sebe Air Maxy 2017. Taktiež mám rád aj Ultra Boosty alebo NMDčka. A to je asi všetko, to boli mojich 5 vecí, bez ktorých si neviem predstaviť každodenný deň. Takže určite čekuj ďalšie diely a vidíme sa. Sap.